No, páni tu sú, pretože prišiel jeden pán s manželkou, teda ktorá prišla na tú depiláciu. A som rada, že môžem privítať nielen pána, ale aj ostatné dámy, ktoré k nám môžu každý štvrtok prísť. Sú tu nejaké dámy. Dobré ráno, vitajte, nech sa páči. Takže títo dámy prišli na našu výzvu, no a každý štvrtok môžete prísť aj vy sem k nám na nejaké to ošetrenie, či už tváre alebo pokožky. Tak môžem si zobrať hneď prvú vašu klientku. Dobré ráno, prajem. Dobré ráno. Môžem vaše meno? Erika. Erika, takže my vám tu dnes si teda robíme tu aj depiláciu, ale vám by sme ponúkli aj nejakú tú inú procedúru, keďže máme už jednu klientku na depilácii. Niečo pekné s vami urobíme. Môže byť? Áno, ďakujem. Dobre, tu na vás sa o vás postarajú. Nech sa páči, poďte sem. Dobrý deň, priniesla som vám Eriku, klientku, ktorá prišla na nejaké ošetrenie. Dáme ošetrenie pleti? Áno, budeme robiť ošetrenie pleti, čistenie ultrazvukom, aj kyslík budeme aplikovať. No, tak vidíte, budete mať kyslík, dobrú náladu, takže každý štvrtok sme tu takto pre vás, milé dámy, ale aj páni, na tých miestností, kde sa tu o vás budú starať. Nech sa páči, môžete si to už začať vychutnávať. Je viac, tu na už prebieha lymfodrenáž, tej sa takisto budeme venovať v tomto našom krásnom salóne, ktoré Teleráno pre vás pripravilo každý štvrtok. No a my už pôjdeme na tú depiláciu, o ktorej sme sa rozprávali v prvom vstupe, kde sme odhodili žiletku, ktorá spôsobuje začervenanie a nepríjemné vyrážky. No a tu už prebieha tá trvalá depilácia, o ktorej nám opäť viac porozpráva Danka. Čo to vlastne teraz robíme? Momentálne moja kolegynka Julka nastrieľava jednotlivé svetelné impulzy. U našej klientky vidíme, že má trošku opálené nohy. Nie sa toho treba vôbec obávať, pretože zvyčajne si ľudia myslia, že najlepší je kontrast medzi tmavým chlpikom a svetlou pokožkou. Vďaka novej technológii E-Light môžeme používať vlastne depiláciu aj v lete, keď je pokožka opálená. Samozrejme musíme dbať na to, aby nebola spálená nejak poškodená a ten chlpik krásne ošetríme a v podstate tá depilácia je krásne účinná. Dobre, to je v prípade, že už sem prídem a mám pokožku opálenú, ale čo ak sa chystám na dovolenku o týždeň k moru napríklad, môžem sa ale nechať tu ošetriť, teda dať si odstraniť touto metodou chlpky a potom následne ísť na slnko a opaľovať sa? Samozrejme je to úplne v pohode možné. Samozrejme je treba dbať aj na to, že minimálne tých 12 hodín, u citlivejšej pokožky 24 hodín. Nie je treba sa vystavovať tomu priamému slnečnému žiareniu, nejakým teplým kúpelom a tých 12 hodín dodržiavať aj to, že naozaj ani sprcha nie je vhodná. Stačí 24 hodín a potom v pohode sa môžem opalovať. Samozrejme slnečko je trošku silnejšie, takže dbáme na to, že ochrana v lete vždy je nutná. Či si robíme depiláciu alebo nerobíme, chránime sa pred slnečkom určite. No a ja sa ešte spýtam aj teda klientky, lebo tie výboje sa zdajú dosť silné, tak či náhodou nebolia alebo nepália. Krásne dobré ráno. Dobré ránko, prajem. Tak aký je to pocit, keď tam príde ten záblesk? Neviem, že či vy cítite ten záblesk nejako. Viete čo, áno, je to vlastne taký krátky impuls, také štipnutie iba, nie je to žiadna tragédia, ako... Ani to nepáli? Nie. V porovnaní s čím to nie je tragédia? V porovnaní s depilačným strojčekom je to absolútne v poriadku. A ten ste používali doteraz, ten depilačný strojček, áno? Tak asi ako každá žena som si prešla všetkými fázami, začínala som žiletkou, ale tu som potom takisto odložila, prešla som na depilačný strojček. Aj k tomu sa trebalo vždy pravidelne vrácať, tak potom prišlo toto rozhodnutie, že raz a navždy sa zbaviť chlpkov. Áno, definitívne. Danka, chcem sa opýtať, je to naozaj definitívne zbavenie sa chlpkov, alebo treba tento zákrok, povedzme, opakovať častejšie, raz za 2-3 roky? Zbavíme sa, dá sa povedať, že navždy chlpikov, ale treba si uvedomiť, že vždy ten chlpik je v určitej fáze rastu a tým, že 1/3 toho chlpiku je práve v tom raste, kde ho krásne zasiahneme tým IPL svetielkom, treba prísť opakovane, to znamená nejakých 5-6 návštev. Nie je to kvôli tomu, že by bol prístroj nejaký málo aktívny alebo nejaký slabší, je to kvôli tomu, že tie chlpiky nám rôzne na tom tele rastú. Áno. Tiež majú také tie svoje rastúce obdobia, tie svoje fázy rastu. Takže, milé dámy, stále sme tu počas Telerána na Severiniho 2, ale aj páni, môžete prísť, sme tu vlastne každý štvrtok, takže budem rada, ak nás opäť navštívite. A my ešte v jednom vstupe samozrejme budeme a pozrieme sa na to, ako následne potom ošetriť pokožku, aby sme teda vyšli von do ulic opäť krásne a pozrieme sa aj, ako sa darí našim dámam, ktoré takisto prišli sem do kozmetického salóna, aby boli krásne. Vidím, že sa to páči aj pani Monike, aj pani Erike. Takže krásne dobré ráno, ostaňte s nami, my ešte sem do kozmetického salónu prídeme a verím, že prídete aj vy.